Čau, ja som Mindplay a vítam ťa pri 5. diele nášho single player sveta. No, slúbil som, vidíte kvietočky, robil som si záhradku. Slúbil som vám, že urobím ten sklad, čo som aj splnil, urobil som ho, to mi to ako si nevadí. Urobil som ho, dokonca som to aj zväčšil o jedno, pretože tu nedalo sa tu ani hýbať. Máme tu kol, sme si rozstredili jedlo, diamanty a tak, jak sa to povie. Ťažiace proste, bože, nie suroviny. Neviem, proste vzácne veci, drevo, zbranie, nástroje, kameň, zatiaľ to môže iba štrk, dirt, hlina, bordel, sadenice, sklo a piesok a toto už mám voľné. No, dneska som mal v pláne urobiť pistónové dvere. Tak môžem ich skúsiť. Idem vyrobiť pistónové dvere. Budem potrebovať redstone, železo na repeater. Bože, čo to hovorím, na pistón. Bude mi stačiť úplne jeden pistón. Zoberiem si takto jeden slime ball. A čo potrebujem? Drevo, tam potrebujem 3 dreva. A potrebujem tam nejaký kameň, no. Idem si naťažiť kameň. Koľko tam potrebujem kameňa? 4. Jaj, božinku. Tak, to si zoberiem z mojej cestičky. 1, 2, 3, 4. Tak to dám, dobre. To mi bude stačiť na jeden pistón. A bude tu iba jedno pistónové dvere. Bude také, že štiknete a sa vám uvidíte. Také základné. Dobre, takže takto. Takto 3. Zase to bude naopak sa stavím. A nie, dobre. Tak. Stick piston. Redstone. Z čoho si ho urobíme? Taký pekný blok, aby bol. Redstone blok. No, v 1.5, či v novom vylepšení už je aj redstone blok. Nie, to mi bude vlastne. To mi bude rušiť. Tak čo ja viem, čo si tam dám. Drevo, nie. Tento, železný blok. Sakra. Tak no, takto som to mal urobiť. Tak, dobre. Iron block. Toto rozbijem. To tiež. No toto nemusím, toto. Nie, tam bude čudlík. Takže stačí, keď rozbijem iba toto. Takto nie, pistón pôjde ešte o jednu nižšie. Tu ide pistón. Tu pôjde takto iron block. Minenku. Tak ja si pripravím na to veci a dobre, mám všetko a idem na to. Idem si pre nejakú sekeru. Iba kamenné mám. Zase nemám vlastne už žiadne železo. Tak. Na to pôjde repeater. Z toho repeateru takto
Nie. Tak. Tak. Pozrieme sa, ako to z vrchu vyzerá. Je to primitívny spôsob, teraz sem hodím. Ach, Pane Bože. Aha. Už viem, čo je na tom zle. Idem tuto. Rozbijem, idem takto. Ja som to dal zle. To nie je žiadna novinka. Dobre. Kusika to laguje tie písmenové dvere. Počkajte, sa mi zdá, že som práve... creeper za dverami. Čo ty, čurko? Počkajte, sa mi zdá, že som práve odozdával video, áno. No, poďme. Dobre. A tie pistóny by mohli ísť. To je ale šmejt. Neviem, čo mi to tu tak seká. A oni normálne fungujú len. Ja neviem. Nevadí. Idem zakillovať toho creepera. Jak on nezakilluje mňa. Bum. Nevadí. Neviem, tento single player ma prestáva baviť. Začal som s novým jak sa to volá, páninku na nebinku. Skyblock som začal točiť, tak jak sa vám bude páčiť Skyblock, tak dávajte lajky, odoberajte, poprípade komentáre. Toto už asi moc nebudem točiť, už je to také o ničom, neviem. Je to aj malé, a je mi to tu ako sika seká, henta mi to vôbec neseká, neviem. Tak ale no čo už no. Dobre, no tak keď už je to koniec a už nebudem hrať, tak počkajte chvíľku. No dobre, takže som tu a pozháňal som si troška vybuchujúcej zmesi a ideme ju použiť. Keďže už nebudeme hrať túto mapku, tak sa môžeme troška pohrať s červenou vybuchujúcou zmesou.
No a prečo nie? Ja si takto vykopem cestu von. A halelúja. Ešte som aj skapíňol. No tak to bolo troška od veci. Nebolo by od veci dať si jedno poldeci. No dobre, a creeper. Zhejbni svini. Teraz nájdem dom. Jak sa tomu dá ešte hovoriť dom? Nope. Tu je tá majnovacia miestnosť. Tu takto jumpnem. To je špína ten... Wow, ale to bolo kulové, jak ma odhodilo. Dobre. Sami zombici sú tu. Tak ja sa s nimi takto pohrám. Time day. Náš dom. Huli sme mať po domom. Sprostý creeply. No dobre. Tak to je odo mňa už navždy všetko z tohoto serveru, z tejto mapy. Dúfam, že sa vám páčilo, jak sme ju rozstrieľali na rešeto. Máme meč. Dobre, tak to je odo mňa všetko. Sevas, adios.